Ale ja z tohto miesta varujem všetkých policajtov. Nech sa neopovažia ukladať pokuty, lebo páchajú trestnú činnosť. A nie Matovič bude ich výhovorka ani Mikas. Oni osobne budú zodpovedať trestnoprávne a upozorňujem všetkých občanov, aby nezaplatili pokutu, keď sa takéto veci dejú, alebo budú ešte diať. Žiadali doručiť rozhodnutie o udelení pokuty písomne. Už sa stali prípady, že pri písomnom doručení bolo rozhodnutie o pokarhaní, nie o udelení pokuty. Čiže oni vedia dobre, že nemôžu ukladať pokuty. Hej, tak postupujú v zmysle zásady in dubio mitius. V prípade pochybnosti nie. Nie oslobodiť, ale miernejšie, dáme podmienku. Hej. Čiže to je tiež javná nezákonnosť. A keď teda doručia pokutu, alebo aj pokarhanie, treba okamžite podať voči tomu opravný prostriedok a keď aj v opravnom prostriedku sa dožijete zamietnutia, teda negatívneho verdiktu, tak potom ide žaloba na súd a to pani doktorka Krajníková vám ľahko spíše. Nie je možné, že by ste to mohli prehrať. Raz nastúpi ten stav, že aj sudcovia si začnú toto uvedomovať. A nakoniec toto robil tú analýzu Globsek, ktorý povedal, že on síce povedal, že konšpirátorom verí 50%, ale tým pádom nepriamo povedal, že alternatívne médiá počúva už vyše 50%. Ja sa pamätám na časy, kedy aj vy ste tu v Infovojne, ešte pán Lindner hovoril, že keď sa debatovalo, koľko ľudí akože počúva 20-30%, a ja hovorím, že to percento bude narastať. A už vám teraz certifikát nad 50% vám dal už Globsek. K tej atmosfére strachu. Toto je problém, a to nie je problém právny. Toto je problém politicko-psychologický, vytvoriť atmosféru strachu. Veď okrem Infovojny, Zem a vek, Eurorespekt a ešte Vysielač, aj tie tzv. Alternatívne alebo opozičné médiá, ktoré sa hlásia do priestoru mimo mainstreamu, hlavné správy, Denník S, na rozdiel od vás neuverejňovali právnu analýzu a nezákonnosť rúšok už 12.6. Čiže aj oni sú zastrašení. Aj oni sú zastrašení a tvária sa, že sú v opozičnej pozícii vo vzťahu k mainstreamu. Čiže tu je taká atmosféra, že teda riaditelia škôl iní zástupcovia aj štátnych inštitúcií, žiaľ Bohu, aj sudcov sa dostávajú, čo už je nepochopiteľné, do pozície, kedy cez bremeno strachu akceptujú nezákonnosť. Dokonca mám taký živý príklad. Syn chodí na strednú školu, triedna sa im vyhrážala trestným oznámením, keď nebudú mať to rúško na nose.